Čaute, moje meno je Gucci Papuče 420. Nebudeme zdržovať a poďme rovno na otázky. Koľko si mal frajeriek? 3700, čiže easy. Aký je tvoj najobľúbenejší slovenský youtuber? Sliminko. Aký máš názor na migrantov? Vegetarián alebo kanibál? Neslúší ti to. Kapo, ja ti ukážem UFC in real life, ty čo sa mi tu smeješ? Keby si mal vybrať, kto už nebude točiť, tak Exploited alebo Selassie. Exploited. Prosím, povedz aspoň tvoje prvé meno. OK, OK, volám si. Justin Bieber. Čau, Slimsiak. Aké je to mať 400 hodín v CS-ku? Je to úžasné. Teraz nekecám, vážne. Longboard alebo pennyboard? Minecraft? Kdyby si umiel letať, kam by si letel? To čo sú za otázky? Čo je to MLG? Sorry, mám len 10 rokov. neviem, fakt neviem, akože závisí to od situácie. Ja neviem. Díky moc, že si kúkol toto video, ak sa ti páčilo, určite zanechaj weed. Pokiaľ si nový na tom kanále, zanechaj odber a pokiaľ máš tohto videa traumu do konca života, tak je to naozaj ľúto. Dúfam, že ste si to užili rovnako ako my. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu a dajte tých 700 weed. Whoa.